Dobrý deň vám prajem všetkým. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom 16. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Dovolte mi, aby som skonštatoval, že v zmysle rokovacieho poriadku dneska naše zastupiteľstvo nie je uznášania schopné, lebo pred pár minútami som dostal SMS od pána Vajku. 16:31 dnes stíhalo zastupiteľstvo prísť. Martina Andela stiahli do práce. Tiež sa ospravedlňujem, Borovička je v stave PM, pani Valkiová 15:11 poslala mail, že je neschopná a Miloš Oravec sa mi dneska ráno ospravedlňuje SMS-kou, že je do zdravotných dôvodov žiadal ospravedlňuje. Takže z toho dôvodu dnešný program rokovania v zmysle rokovacieho poriadku nie som oprávnený ani otvoriť. Ďalší termín vám pošlem v zmysle rokovacieho poriadku. Ďakujem vám za účasť verejnosti, za vám zapisovateľke. V skutočnosti dozvedel som sa to pred pár minútami, písal som Vítkovi, že na neho počkáme, ale že je 250 km vzdialený, takže nebudeme čakať hodinu ani dve. Takže volám ďalší termín niekedy na budúci týždeň. Dobre, ďakujem pekne. Aj videokamera máme, že zostať docela poštát, Toto sa nám ešte niekto stalo? Nie, za 15 rokov sa mi toto ešte nestalo.